naučiť sa nové veci, lebo človek sa celý život učí. Je to jednak vnímať občana, ktorý má nejaké požiadavky, vnímať aj radnicu a teda ten druhý pol, ktorý má tiež určité predstavy. To je veľmi dôležité. Rozumieť občanovi, ktorého my potrebujeme, pretože my ho potrebujeme počúvať a zároveň sa nedostať do také polarity. Dôležitým aspektom je aj to, aby sme tie veci, ktoré riešime prostredníctvom spolupracovne, neboli len formálne, ale by naozaj mali svojho ducha, aby to bolo účinné. Teda aby sa nevytváralo len pozlátko, že nejako spolupracujeme povedzme, s občanmi alebo s radnicou, ako mám niekedy z toho pocit, ale aby to skutočne malo svoju energiu, šťavu, aby to malo aj svoj význam. Na dnešný workshop ma priviedlo to, že je dobre sa baviť o týchto témach. Myslím si, že čím viacej sa budeme spolu rozprávať, tým viacej si budeme rozumieť. A to môže priniesť zlepšenie tých vzťahov. Neznamená, že si máme osvojovať vzájomne názory, ale dôležité je, aby tam ostal rešpekt, aby tam ostal ten priestor na diskusiu a aby to jednoducho neišlo do nejakých iracionálnych konfliktov. A na to si myslím, že sú takéto workshopy dobré. Je super, že tu je pán viceprimátor, pán Majling a že nie je to také akože homogénne skupiny, takže áno, čím viac takýchto stretnutí, tým lepšie. Na dnešný workshop ma priviedla otázka alebo dlhodobý záujem o témy sociálnej kohézie, čož je veľký problém či už na celoštátnej úrovni, či už na komunálnej úrovni a taktiež aj na úrovni globálnej. Ale čo môžeme robiť a na čo máme možno dosah, tak to je práve tá možno komunálna a štátna úroveň. A je to vážny problém, polarizácia spoločnosti tie problémy vyvoláva a nerieši riešenie týchto problémov.